Čau. Dneska si spravíme výslovnosť dvoch písmen th vo výslovnosti th. Tu je aj taká značka, tu nájdeš aj v slovníkoch. Keď sa tieto dve písmená vyslovujú ako th, tak tam bude práve táto značka. Predtým, ako začnem, kam treba dať jazyk? Jazyk treba dať medzi zuby a snažiť sa povedať buď slovenské s alebo f. Je to viac menej jedno, ale keď dáš jazyk medzi zuby, tak povieš th. Čiže jazyk mi je jemnúčko vidno a v skutočnosti mi ide iba vzduch pomedzi zuby. Aj sám si to vyskúšaj. Th. Takže ideme teda na tie slová, na ktorých si to precvičíme. Budem pozerať sem na tabulu alebo na moju telku. Dúfam, že to nebude vadiť. Takže prvé tu máme think. To znamená myslieť. Thank, čo znamená ďakovať. Three, čo znamená tri. Think, čo znamená vec. Thursday, čo je štvrtok. Bath, tu to máme na konci, je vaňa. Math je matematika. A posledné teeth, čo sú zuby. Takže ideme si to teraz aj precvičiť, lebo podľa mňa mnoho z tých slov poznáš, len ideme cvičiť tú výslovnosť. Takže poď po mne, budeme si robiť 1, 2, potom 3, potom 4 a budeme to nabalovať. Takže poď po mne a aj si to po mne hovor. Máme tu think, thank. Think, thank, three. Think, thank, three, think. Super. Think, thank, three, think, Thursday. Výborne. Think, thank, three, think, Thursday, bath. Poď aj ty. Super, ideme ešte ďalšie. Think, thank, three, think, Thursday, bath, math. A ideš ty? A posledný krát. Think, thank, three, think, Thursday, bath, math, teeth. Ideš ty? Perfektné. A ešte 15 krát, aby si bol istý, ako sa to vyslovuje poriadne, to nacvič, nie je na tom nič ťažké, len my takýto zvuk nemáme v slovenčine a tým pádom ho treba trochu nacvičiť. Tak držím palce.